Neveľká obec Drábsko leží vo vysoko položenej oblasti zvanej Vrchy pri ceste spájajúcej Brezno a Hriňovú. Rozprestiera sa po okolitých kopcoch a dolinách v podobe osád a lasníckych usadlostí. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1566. Obyvatelia sa živili poľnohospodárstvom a prácou v lese a tento druh obživy prevláda dodnes. Podobne ako okolité vrchárske obce, aj Drábsko je zaujímavé najmä malebnou panenskou prírodou a zachovalou ľudovou architektúrou. Túto môžete obdivovať najmä v osade Kysuca, ktorá bola v 80. rokoch 20. storočia takmer celá vysídlená a tým sa tu paradoxne zachovala pôvodná zástavba dreveníc, ktorým dominuje malá zvonička. K starým dreveniciam dnes pribúdajú nové, ktoré sú využívané ako rekreačné domy a chalupy. Pekné drevené ľudové domy nájdete aj v časti Skálnik a tiež v samotnej obci. V časti Sedmák je možnosť ubytovania, jazdy na koňoch a agroturistiky na Marekovom dvore. Ubytovanie je možné aj na súkromí.